Čaute ľudia, čaute. 28, 28. To je to tá. Ja dostanem do činky. Som personálny fotograf. Spýtaj sa ma, že či mi je teplo. Je ti teplo? Je mi teplo. Teplo, devčat. Takovej tej náušnici, čo máš? Fakt nemám na To som akože naražil na moju náušnicu. Ja tu predtým kameru a sauta, že keď si taký fair. Tu. Joj, Maril! Dobre, nekrič. Jak sa to tam spí? To je za čo múdro. Ja mám, ty spíš. Tu sa sú kamery, jak sa hovorí, takže si na nich treba dávať pozor. I'm gonna buy a carrot because it's really good food. I'm gonna take off the skin with my key and eat it right before the chicken. And it's gonna be an amazing workout. Yeah, I'm not sure. The most powerful technique. You gotta do like this. And like this. Look at this. Boom! Oh! Takže ľudia, čaute. V dnešnom videu si preberieme nejaké tie poriadne cviky na nohy, keďže v našom fitku nie sú ani predkopy, ani zakopy v kvalitnej forme. Tak vám to dnes ukážeme, ak sa to robí v kritických podmienkach. Nie, Škvárka? Je to tak, poriadne to tu roztrháme, pretrháme. Máme tu aj celebrity v našom fitku, takže by som si dával poriadne očko na okolité ďalosti. Veru tak. A netreba topkecať, lebo sme pucky a poriadne to dneska roztrháme, pretrháme, tie kvadricáky budú pumpovať. Je to tak. Taktiež aj zadné stehná, tie sú veľmi dôležité. Aj lítka, Aj ktoré lítka. necvičíš. Ja No. ich cvičím. A Filip dneska necvičí nohy, lebo necvičí nohy. Nastále. Povedz svojho Marlena Čiak. Joj, Marel, odel Marel. Nie ľudia, srandujem. Dneska som mal ísť do Gymstaru, pretože to je moje fitko. Ale dneska som sa dohodol s týmito chábrami, že idem dneska s nimi tu nacvičiť, tak som sa tu naocitol. Už stačí. A ideme rovno na vec. Ty to dáš piču. Pičo! Naser sa. Do piči, presne. Tak dávaj. Takže Škvárka tu robí vlastnoročne robené leg extensiony, ktoré sme ja a jeho mozog spravili dokopy. Je to jeden fantastický nástroj. Spočíva to v tom, že si dá kav na nohu, lavičku a už to ide, jak sa hovorí. Ale je to kvôli tomu, lebo naše predkopy v našom fitku sú veľmi nedostačujúce. Majú tu pridať nové, ale zatiaľ treba vytvoriť takú mini alternatívu, jak sa hovorí. A vôbec to nie je zle teda, no. Takže tak. Tým, že takto budeš držať. Dajo? No. A teraz tu je ďalší nedostatok, že dostať to naspäť. To je, Držíš? No. Ale nie, ja to nezvládnem sami, sa šmykajú ruky, takže v dvojoch. Dobre, on takto pomôže. No. Ja bol dobre ako, len a keď si to dáte, že hneď, že idete nasiať, dáte na nohu, tak sú to strašne ťažké, ale už ak to robíte, to je to také, no. Dal som 13 repov, poviem aj druhý taký, nebol úplne do zlyhania, Tak ako tu sa ťažké do zlyhania. ale dobrý stimul podľa mňa. A teraz vám nechám vypočuť si Zajov čistý set, krásny. Ja, no, ďakujem, hej. Sluchatka si asi nedám kusetu. Drž. Hej, sa ti ale Miguel, trahnuť nohu. Živka sa to zajú. Pali mi ruky To už nebudem robiť, však by sa zničila noha, ty kokot. Tie predkopy sú úplne na piču, to je prvá vec. Díky. Nie.
Sú dobré ako len. No normálne pred kopami sú úplne na piču. Ale to je to lepšie ako toto, čo tu máme. Ale je to najlepšie, čo sme zostrojili. Hej, to je najlepšie, čo sme zatiaľ rozstrojili. Sú ďalšie veľké problémy. Ale keby neboli problémy, neboli by riešenia. A bez riešení by neboli pokročil... poslal som to. No co, mladý piesek? Sa mi to zase... Musíš ja troška dostať nohu. díky. Tam končí. No, díky. To je horšie, ako to je normálne predkopy. Takže dneska ideme takýto cvik na kolena, že to... No tlač to hore. A skúsim to dvomi tedy. No dvomi full stack a proste na veľa opáčok. Hej, stlačaj, vystlačaj. Vytvarujte hamstringy, Zajo. Nemáme energiu cvičiť. Dávaj. Poďme, vystačte, tak si gnúča. Poď. A slač to dole. Dole vonám. Formuj, sorry. Robiť sa prehral, potom musím valcať. No nebe, zrovna tými očami, ty kokot. No čo mám robiť? Však vystlačaj. Však to stlačujem. Ale stlač. Ale už to páli. Stlač. Ja aj tak. A pomaly. Pravím, Paťo, dostávam krč do begier. Neviem, kde sú Dole, bedra. stlač. Tu sa mi nechce. Niečo, viete, ja idem poradný seps. Ja to mám vystlačať, neviem co. Dáme, ja tam, no. Ktorý to je tretí? Aby som to čítal. No dobre, nech to nie je nudné, lebo viete, ak sa hovorí, veľa zakupov, veľa času, málo dopamínu. Takže to je to tá trojita sumárnosť, to je prvá vec. Respos. Poriadny set, hej. Som sa aspoň rozohral kolena, môžeme ísť na Díky, compound. ale mňa si nechal jednak to tie hamstringy mi pália, nie? Treba vytvarovať. Inak, no, toto je set. To je set. Tak vyzerajú jeho sety, keby tak ten vedel, hej. Tak cvičia to tí bežní mladíci, si myslel, že toto im stačí. To je taká veľká frekvencia, malo opakovaní. Oh shit. Necvičte nohy. Necvičte nohy. No toto je ľahká káva. Som zivol. Teším sa na compound cviky. Poradné skvaty. No, leg press. Lebo Zajo necvičí. Skvaty, lebo sa vyhovára na také kolena. Čo? Nič. No. Ale treba cvičiť s ľahkou váhou. A sa sústrediť na ten sval. Si držal piču. Lebo keď sa sústredíš na ten sval, tam je Bluetooth connection, pripája sa. No však toto. A tam potom tiež tí škriatkové behajú. Škriatkové? Poďme! Dáš piču. Poriadne to roztrhajte svaly. Treba to napumpovať. Pumpa! Poďme, trhaj. Natlakuj si hlavu, nech ťa vypne. To je optimálne. Trhaj. Trhaj, Dunčo. A to je ľahké. To dá. Si ma nasral. Páli to. Cítiš? No tlač. Chlapí, netrávim. Ukáž sa, čo je v tebe, tlač. Ty debil, ale však si vytral chlpu. Ty hajzel. Filip Hajdu má teraz mikrofón, dali sme mu na jeden set, lebo si to zaslúži. A mám úplne otrasný angle inak. Teraz mám pauzičku na kávu, jak sa hovorí. Tu po trapezách mi zajeb. Pičo! Máš? Hej, Ale poď. Poď. Poďme. To je
Ešte dáš jeden sám, keď nie si genio. Dobre. Tak to vyzerá, keď teamwork makes the dream work, hej. Ako proste ma boli, nebudem klamať. Tlač do piči. Fuj. Aj keby si sa zostral, tak tlač. No a čo tu robíš? Fuj do piči. Musíš byť optimálny. To bol half rep. Stačí. Dal som? Pomáhal si mi veľmi? Dobre. Choď mi to tam. Ďakujem Bohu, že tu máme takého vtipného človeka, ak si ty. Nie. Hej, spravím to. Nie, prosím. Jeďte raz až na set. Nie, nerob to. Prosím, fakt. Au! Víš, jak mám bolet prostě. Keď si prdnem, čo zrobíš? Díky. Poď. Poď. Prestaň. Poď. Prestaň. Poď. Naser sa. Do piči, prestaň. Tak dávaj, tlač. Tlač. Čo more? Do pizdy. Ja idem si to zatiaľ rozdať s takým démonom vo wrestlingu, takže sa vás zatiaľ... Takže prišiel za mnou Filip, bo ma nechce sa Čau, nechať samého. zdravím. Počkaj, kým ja dokončím set, potom ja poviem za jeho set, potom on príde na môj set a potom ja poviem na jeho set. Mrdé. Tým skontrolovať, či je dobre vidno. Wow. Dávajte sabi tučko skurvený. Dávaj, hej! Piči. A teraz si zomreš. Hele, grznále, tohle je pro tebe. No poď. Ty čupko je dá. Čupretko. Pičo! Budu sypat. No poď. 2, 3, 4, prebu toho grzna na sebe. 5, to je bona, zobuď ho. 6, 7, 7. Vždy! Ešte jeden. Fuj do píče, asi zdochem.
Ale ľudia, posledný cvik. Tuto s Filipom končíme dnešný leg day. Hej, A leg day, no, sa taký vyjadrime leg day. za chvíľku k tomu, ale z cvikov to je zatiaľ všetko. ahojte. Vidíme sa. Máme tu koniec videa. Máme tu koniec videa. Čiže tento workout by som mal vložiť tak 6-10. Bola to strana ku koncu až. Možno aj menej úplne. Jediné, čo bolo dobré, bolo to ten expander. To boli srandy na leg presse. A calf press je ako celkom šalený cvik, a ináč to je všetko. Calf press je najlepší cvik, poviem analitika. Bingo. Ale, takže, tak aby sme to troška zhrnuli. Nebol to najhorší leg day, ale je to také, že čakáme stále na tie stroje, ako keby. Takže je to také biedne, by som povedal. Ale z fitka to bude všetko, keďže ideme asi domov. Ale nejaké zábery tam ešte budú určite za A ešte ja sa vyjadrím ku svojmu workoutu. Ja som mal upper a hodnotím to tak 4 z 10. Je to Vidno. v živote to nechoďte Vidno. najlepšie fitka na svete. vidno. Čaute. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. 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 Čaute.